Ahojte. Dnes sa pozrieme na ďalší skvelý kúsok od Rotenzo. Klimatizáciu Ukura. Možno si hovoríte, že klimatizácia je len o chladení, ale Ukura vás prekvapí svojou všestrannosťou a tým, čo všetko dokáže ponúknuť za skvelú cenu. Ak teda hľadáte spoľahlivé, ekonomické a výkonné zariadenie, ktoré sa postará o vašu pohodu počas celého roka, ste na správnom mieste. Ukura si rýchlo získava priaznivcov, a to najmä vďaka svojej povesti ekonomického a pritom mimoriadne výkonného zariadenia. Je to klimatizácia navrhnutá tak, aby splnila očakávania širokého spektra používateľov, či už pre domácnosť alebo menšie komerčné priestory. A prečo je taká obľúbená? Elegantný dizajn. Klasická biela jednotka s decentnými striebornými prvkami na bokoch predného panela a elegantne vyrazenou značkou Rotenzo. Displej je navyše šikovne skrytý pod povrchom, takže nenarúša čistý vzhľad. Výkon. Môžete si vybrať z viacerých výkonných variantov. 2,6 kW, 3,5 kW, 5,3 kW a 7 kWh. Ideálne pre rôzne veľkosti miestností. Vyváženosť. Ukura je jedným z najdostupnejších nástenných modelov od Rotenzo, no napriek tomu prichádza s bohatou výbavou a množstvom funkcií, ktoré by ste čakali u drahších modelov. Rotenzo Ukura nie je len sezónny pomocník na leto. Samozrejme chladí výborne, ale rovnako efektívne dokáže aj vykurovať, a to aj naozaj pri nízkych vonkajších teplotách až do -20 stupňov Celzia. To znamená komfort po celý rok. A čo energetická náročnosť? Pozrime sa na to bližšie. Pri chladení dosahuje koeficient sezónnej energetickej účinnosti hodnotu až 7,4 na príklade 5 kWh modelu, čo zodpovedá energetickej triede A++. Pri vykurovaní je sezónny koeficient výkonnosti na úrovni 4,0 na príklade 5 kWh modelu, čo znamená energetickú triedu A+. Pre vás to v praxi znamená efektívnu prevádzku bez nepríjemných prekvapení na účte za elektrinu, zatiaľ čo si užívate optimálnu teplotu. Funkcie, ktoré potrebujete. Rotenzo Ukura je doslova nabitá šikovnými funkciami, ktoré vám každý deň spríjemnia život a postarajú sa o vaše pohodlie. Predstavte si napríklad, že sa vraciate z práce a už vás doma čaká dokonale vychladený byt. S Ukurou a jej Wi-Fi ovládaním cez mobilnú aplikáciu NetHome Plus je to úplná hračka. A čo ten nepríjemný pocit, keď vám klimatizácia fúka stále na jedno miesto? Vďaka automatickým 4D lamelám sa vzduch pekne a rovnomerne rozptýli po celej miestnosti. Presne tak, ako si to nastavíte, či už ovládačom alebo v apke. Keď sa potrebujete extrémne rýchlo schladiť alebo naopak bleskovo zakúriť, stačí jednoducho zapnúť turborežim a Ukura to zvládne na počkanie. Myslí aj na detaily. Senzor priamo v diaľkovom ovládači zabezpečí, že ideálna teplota bude presne tam, kde sa nachádzate vy. A ak máte chatu či iné priestory, kde nie ste stále, praktická funkcia temperovania na +8 stupňov Celzia ich ochráni pred nežiadúcim prechladnutím. Samozrejme, pre tých, ktorí majú radi klasické riešenia, je tu aj možnosť pripojiť štandardný nástenný ovládač. Možno to na prvé počutie znie ako veľa vecí naraz, ale verte, že každá z týchto funkcií je navrhnutá tak, aby vám Ukura slúžila čo najlepšie, najjednoduchšie a najpohodlnejšie. Filtrácia a kvalita vzduchu. Kvalita vzduchu, ktorý dýchame, je kľúčová. Rotenzo Ukura preto disponuje prepracovaným 6-stupňovým systémom čistenia vzduchu Pure Stage. Čo to zahŕňa? Elektrostatický HD filter, 2 dodatočné filtre v balení, vstavaný ionizátor vzduchu, pozlátené lamely výmenníka vnútornej aj vonkajšej jednotky. Tieto špeciálne lamely poskytujú nielen antikoróznu ochranu, ale majú aj samočistiace a antibakteriálne vlastnosti, čím pomáhajú udržiavať výmenník dlhodobo čistý. A to nie je všetko. Zaujímavou funkciou je aj automatické čistenie, ktoré po každom vypnutí klimatizácie v režime chladenia automaticky vysuší výmenník. Týmto sa efektívne zabraňuje vzniku plesní a baktérií. S Ukurou teda dýchate vzduch, ktorý má nielen optimálnu teplotu,
ale je aj výrazne čistejší. Inštalácia klimatizácie Ukura by mala byť zverená do rúk odborníkom, aby ste mali istotu správnej funkčnosti a tesnosti systému. Čo sa týka údržby, je dôležité starať sa o čistotu filtrov. Tie môžete jednoducho vyčistiť aj doma pod tečúcou vodou s trochou jemného čistiaceho prostriedku. Nezabúdajte však ani na pravidelný odborný servis. Ideálne aspoň 2-krát ročne, najmä pri bytových alebo kancelárskych inštaláciách. Rotenzo Ukura je naozaj šikovná klimatizácia, ktorá si určite nájde svojich fanúšikov. Predstavuje skvelú voľbu, ak hľadáte parádny výkon, kopec moderných funkcií ako ovládanie mobilom či kvalitné filtre. A to všetko za cenu, ktorá vás milo prekvapí. S Ukurou si užijete pohodu po celý rok. V lete príjemne ochladí a v zime vás spoľahlivo zahreje, aj keď vonku prituhne až do -20. Samozrejme, pri výbere je dobré myslieť na pár vecí. Ak bývate v oblasti s naozaj extrémnymi mrazmi, alebo ak túžite po tých úplne najexkluzívnejších funkciách či extravagantnom dizajne, Rotenzo má v ponuke aj špecializovanejšie modely. Taktiež, ak plánujete viacero jednotiek v tzv. Multisplit zapojení, je dobré si overiť dostupnosť všetkých funkcií. Ale pre drvivú väčšinu z nás je Rotenzo Ukura skutočne klimatizáciou, ktorá ponúka to povestné veľa muziky za rozumné peniaze. Takže ak hľadáte spoľahlivého partnera, ktorý vám prinesie tepelnú pohodu a čistejší vzduch bez toho, aby vám spravil dieru v rozpočte, Rotenzo Ukura je určite voľbou, nad ktorou sa oplatí vážne pouvažovať. Ďakujeme, že ste si pozreli našu dnešnú prezentáciu modelu Ukura. Ak máte s touto klimatizáciou už svoje skúsenosti, budeme radi, ak sa o ne podelíte v komentároch pod videom. Viac informácií o modeli Ukura a ďalších produktoch Rotenzo nájdete na oficiálnej stránke www.klimavelkoobchod.sk. Nezabudnite dať tomuto videu páči sa mi to a prihláste sa na odber nášho kanála, aby vám neunikli žiadne novinky zo sveta klimatizácií. Tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.